U mikrofonu po vítězném zápase Alex Molčan. Jak hodnotíte ten zápas z vašeho pohledu? Tak začiatok bol pomerne ťažký. Vedel som, že bude hrať veľmi agresívne, že bude mať kvalitný servis a ten začiatok mi proste ušiel. No ale proste nezdal som sa, bojoval som o každú loptu a proste zvrátil som ten prvý set na svoju stranu a v tom druhom sete som bol stále break popredu, takže sa mi hralo niečo jednoduchšie. Byl ten klíčový faktor právě to, že jste se v prvním setě dokázal vrátit do toho zápasu, přeci jen tam byly 2 breaky dole. Jasné, tak ak by som behral prvý set, tak ten zápas by vyzeral úplne ináč. On v druhom sete vyzeral chvíľkami taký opustený, že ako keby ho to nebavilo, ale to bolo preto, lebo som ten prvý set otočil, takže vždy je to veľmi podstatné mať 1-0 na sety a potom sa proste hraje jednoduchšie. Byla klíčem pak i ta trpělivost? Připadalo mi to, že jste trpělivější než právě soupeř. Áno, s takým hráčom proste musím byť trpezlivý, ale nemôžem byť zase úplne pasívny a to sa mi tiež chvíľkami stávalo, že snažil som sa byť trpezlivý, len bol som až moc krátky a on tam v tom kurte vedel, čo má robiť s loptou, takže, ale každopádne myslím si, že zvládol som to pomerne fajn takticky a teším sa na ďalšie kolo. Vás dobili i ty kraťasy, byl to ten klíč taky k vítězství, přeci jen to Melekr moc nedobíhal. Tak kraťasy to je taká moja špecialita, ja to veľmi rád hrajem a on tiež bol asi pomerne dosť za základnou čiarou, takže mal to ťažké dobehnúť tie kraťasy. No. Gratuluju k výhře a užijte si postup. Ďakujem pekne.